väčšinou ma vnímajú tak ako, že volička, no tak čo čakáš od takého, no, že nemá, väčšinou mi hovoria, že som bezcitný a že nemám srdce pre nič, ale ja si to nemyslím. Ma vnímajú ako inšpiratívneho človeka, ktorý sa nevzdáva a má snahu sa s vecami popasovať a prekonávať dennodenné problémy a ťažkosti. A popri tom byť užitočný pre niekoho iného. Podľa mňa ma vnímajú ako aktívneho človeka a majú ma radi. Že niektoré veci neviem spraviť, ale pritom ich viem len inak, ako by to robili oni. No, chcem, aby ma vnímali tak, že taký, aký som. Že keď mám nejaké nedostatky, tak aby s tým boli v pohode, spokojní. Bol by som veľmi rád a bol by som spokojný, ak by ma moje okolie vnímalo rovnocenne so všetkými mojimi silnými a slabými stránkami, s tým, čo mi ide, s tým, čo mi nejde, s mojim znevýhodnením ako mojou súčasťou, ale zároveň, aby na mňa nehľadeli s nejakou ľútosťou alebo so súcitom. Ako človeka, ktorý bojoval za svoj život a aj si ho vybojoval a hlavne, aby ma ľudia vnímali tak, že som taká istá ako ostatní a nemajú robiť rozdiely. Chcem, aby ma vnímali ako pozitívnu osobu. No, chcem, aby ma ľudia vnímali ako plnohodnotného človeka a nevideli to, že mám nejakú chorobu. Aby ma ľudia vnímali tak, že som taká istá ako ostatní a nemajú robiť rozdiely. Že niektoré veci neviem spraviť, ale pritom ich viem len inak, ako by to robili oni. Čokoľvek, no tak asi by to bolo to zdravie, keď už tak čokoľvek. Ale tak dôležité je to auto a dom, ale asi najviac to zdravie. Ak by som mal byť materialista, tak by to bolo možno spoľahlivé auto alebo pekná nehnuteľnosť na dobrom mieste. Ale tie najdôležitejšie veci v živote sú podľa mňa nekupiteľné peniazmi. O tie sa musia ľudia navzájom snažiť. No, ak by sa to dalo, tak by to bolo asi zdravie. V momentálnej situácii asi nejaký byt, dom. Zdravie, ale zdravie sa nedá kúpiť. Mám ich viacej, ale jeden z mojich tých väčších je napríklad výskok z lietadla. Mojím snom je byť šťastný v živote a aby to, čomu sa budem venovať, dávalo zmysel a nielen mne, ale aj ľuďom v mojom okolí, už bez ohľadu na to, čo to bude a kde sa budem nachádzať a či to bude výnosné alebo nebude výnosné. Ísť ešte raz niekedy do Berlína, ísť do Portugalska, kde som tiež bola a bolo mi tam veľmi pekne a takisto dosiahnuť všetky možné ciele, ktoré mám. Chcela by som sa dostať na majstrovstvá sveta v tanci na vozíku. No, keď som vonku s kamarátmi, keď si môžem prečítať nejakú dobrú knihu a tak sa odreagovať pri tom. Vždy ma teší, keď robím niečo, čo považujem za užitočné, čo prináša radosť iným a pričom zároveň ja rastiem a vzdelávam sa. Veľmi ma teší, keď dokážem poskytnúť niekomu pridanú hodnotu do jeho života a navzájom sa s ním vieme obohatiť prostredníctvom našich skúseností. To ma vždy veľmi teší a preto som rád, že som už niekoľko rokov po sebe dobrovoľníkom na takomto peknom a dobrom projekte, ako je letný tábor samostatnosti. Kamaráti, rodina a tí ľudia, ktorým mi dokážu pomôcť a poradiť. Najväčšiu radosť v mojom živote mi robí asi tanec, ktorému sa venujem už 4 roky a baví ma to, robí ma to šťastnou. Najväčšiu radosť v živote mi robí, keď vidím svojich kamarátov a známych, že sú šťastní a zdraví.
keď ma napríklad niekto podceňuje, keď ma uráža, že no však podľa toho, ako vidíte sa na vozíku. Ľudí, ktorí majú príliš fixné predstavy o svete, príliš striktne vnímajú svet a ktorí nechcú meniť svoje postoje, svoje názory, svoje presvedčenie a ktorí svoje názory a postoje nezmenia ani pod vplyvom skúsenosti, ktorú majú či už s konkrétnym človekom alebo s konkrétnou vecou v živote, s konkrétnym javom, ktorému čelia. Ľudia mi snažia sa dokázať, že nemám tu miesto a to myslím, že nie len pre mňa, ale aj pre ostatné deti s postihnutím alebo ľudí veľká záťaž. Podľa mňa najväčšie bariéry sú v hlavách ľudí, pretože mnohokrát dokážeme viac, ako si niekto myslí a určitým spôsobom nás tým aj brzdia, lebo nám nechcú dovoliť zdolávať tie prekážky. Myslia si, že to nezvládneme a tým pádom vlastne sme brzdení okolím. No, niektorí môžu vnímať, že aj choroba môže byť prekážkou, ale ja to nevnímam tak a neviem. Nemám nič také, že najväčšia prekážka. Proste všetko sa dá. Tak určite by bolo tak menej tých chorôb, aby skončil koronavírus a aby bolo menej tých konfliktov, vojen a podobne. Spôsob, akým ľudia k sebe pristupujú navzájom, ako sa k sebe správajú, ako vedia alebo nevedia prekonávať vzájomné predsudky a bariéry. Spôsob, akým možno my Slováci alebo ľudia všeobecne vnímame odlišnosti iných ľudí a aké uzávery z toho robíme. To sú najväčšie bariéry, s ktorými sa za svoj život stretávam. Bolo by to hlavne to, že ľudia, hlavne keď teraz som sa s tým stretla, že nerobia prechodné obrubníky, tak aby ľudia si všímali aj postihnutých a dávali im možnosti také, jak majú ostatní a aby tam tie prekažky sa snažili odstrániť. Vnímanie ľudí, zdravých ľudí, akože nás handicapovaných vozíčkarov, aby nás brali tak viac medzi seba, vytvárali nám vhodné podmienky na život a aby nás brali vlastne ako seberovných všetci. No jednoznačne by to bolo to, že aby ľudia boli viac akceptovanejší a aby viac vnímali tých ostatných a pomáhali si navzájom.